je zakryté. Videla si slniečko, aký kúsok len vidno z neho? No dobre, bere to, super. Teraz je akurát maximum, tak ste dobre prišla. Hej, no ja som vedela, že teraz je maximum, len hej. Cere som dala do školy tie okuliare a ja som mala byť v robote a tam mám okuliare. No. Doma, doma nemám nič. Áno. No ešte podri slniečko. Aj tuto je na displeji, ak chceš. Len neviem, ako sa teraz filmujem, tak ju nadvihnite trošku. Vidíš? Uh-huh. Lebo do slniečka sa ti nedá pozerať, ale tu si aj točíte, či? Toto filmujem teraz, filmujem hej. Sa, hej. No dobre, toto... Slniečko.